Zdravím vás, naši drahí, milovaní, magúči, mocní, tvoriví, spolutvorcovia svetlej, správnej, nebeskej budúcnosti ľudstva. Obraciam sa teraz k tvorivému kolektívu svetlých bojovníkov, súčasných tvorcov a spolutvorcov obrazu mysle a energie svetla nášho ľudstva. K prekrásnemu kolektívu, k nádherným ľuďom, svetlým a správnym. K ľuďom, ktorí nemyslia len na seba, ale myslia na celé ľudstvo, na celý vesmír, na všetko živé, na celé tvorenie oče nášho rodu najvyššieho. A to k platforme, mediálnej platforme Zlatá éra. Predovšetkým chcem pozdraviť vzácného človeka, jeho rodinných, príbuzných, poďakovať im za to, že rodičia priviedli na svet takého človeka a jeho potomkov, a to Ivana. A celý jeho kolektív, celý tvoj kolektív, celý váš kolektív tvorcov a spolutvorcov, ktorí vytvárajú správne obrazy, ktoré dávajú správny vektor smerovania myslenia človeka v ich filmoch, vo svojich článkoch, vystúpeniach, ktorí stoja za pravdou, stoja za pravdu a robia všetko podľa konov, robia všetko na základe práva suveréna a podľa práva suveréna. Úprimne chcem povedať, že som vďačný nášmu Očerodu Najvyššiemu za to, že ste. Že ste blízku, že sme spolu. A viem, že každá minúta, každá sekunda tohto nášho spoločného tvorenia, spravodlivého tvorenia, nebeského tvorenia, obnovenia spravodlivosti a nebeského poriadku, že všetko bolo podľa právy, ako v právi, tak aj na tak aj v javy. Všetko bude u nás. Táto energia a tento náš nebeský energoinformačný agregát bude stále silnejší a silnejší, odolnejší, mocnejší a schopnejší. Ďakujem vám za všetky vaše skutky, za celú vašu tvorbu, za všetky vaše činy. Ďakujem vám za vašu vytrvalosť, za vašu odvahu, za vašu svetlú ideológiu a ďakujem vám za to, že ste. Ďakujem. Dnes je to dva roky, čo Zlatá éra odsielala svoj prvý film Starý finančný systém skončil, začala Zlatá éra, ktorý má takmer 70 tisíc pozretí. Za tieto dva roky všetky filmy, ktoré sme uverejnili na YouTube, majú vyše 940 tisíc pozretí, čo vám patrí obrovská, obrovská vďaka za takú neuveriteľnú priazeň. Ani som si nemyslel, naozaj som si nemyslel, že tento kanál bude mať takú, taký úspech, taký obrovský úspech. Ale som veľmi vďačný za to, že splňame obrovskú historickú úlohu. Táto historická úloha je o tom, že sme dostali možnosť naozaj ohlásiť nový finančný systém a nové smerovanie ľudstva. Keď som zakladal Zlatú éru, uh, bolo to také zvláštne. Nevedel som na začiatku, ako sa má tento kanál volať, ale myslel som si, že to bude Zlatý vek. Ale potom Zlatá éra, kde je to rád, reč Boha, uh, naozaj vystihuje to, čo sa teraz deje a to, čím sme sa začali zaoberať a čo sme začali tvoriť u nás v Zlaté ére. Áno, niekedy vyzeráme ako blázni, ktorí si, sme nejakí snílkovia, ktorí snívame o niečom, čo by mohlo byť, čo je úplne utopické. Ale my sme vám naozaj ukázali všetky dokumenty. Kedy sme dostali možnosť od International Treasury Monetary One, dostali sme tu možnosť a všetky tie informácie sme mohli zdieľať vo filme, kde sme ukázali všetky dokumenty a celý príbeh, ako sa preberal finančný systém, dostali sme ho myslovania. Bolo to pre nás obrovská čest, že sme to mohli zažiť. Za toto veľmi ďakujem Emilovi Skirkaničovi a Slovenskému podielovému družstvu ROD, že nám toto umožnil a že sme to vôbec začali. Ja pokladám Emila Skirkaniča za genia a myslím si, že národ, slovenský národ ocení a obrovský, nielen ocení, za chvíľu ocení, čo všetko spravili, nielen pre náš národ, ale čo všetko spravil pre celý svet. Nielen on, ale aj... Alexander Paramonov, uh, teda jeho jeho veličenstvo Alexander, uh, ktorý Môžem úplne zodpovedne povedať, že zachránil svet do tretej svetovej vojny, pretože tým, že prebrali celý finančný systém, zastavili sa všetky transakcie tak, aby táto vojna nemohla vôbec nastať. To si ľudia vôbec neuvedomujú a práve preto sme začali uverejňovať aj všetky rezolúcie, aby ste vedeli, ako to všetko išlo celé po právnej stránke. Áno, niekedy vyzeráme ako totálny blázni, pretože vám uverejňujeme dokumenty, ako sa obnovuje Sovietský zväz. Uverejnili sme veľa videí, napríklad aj pravdu o Putinovi, kde ľudia zostali prekvapení, ako to, ako to je. Je to naozaj obrovské divadlo. A toto si myslím, že je poslanie zlatej éry. Otvárať vám obzory, otvárať ten nový svet a ukázať vám, aby ste nepodlahli tomu divadlu, ktoré tu teraz všade okolo nás je. Máme tu pred voľbami a je to... všade, všade počúvam jednu vec, že je to ikve národa, že ako si zvolí. Ja si myslím, že ikve národa je o tom, ako vstúpiť do nového finančného systému, ktorý ukazujeme a kde vám ukazujeme túto cestu. Pretože to je cesta k suverenite. Tá suverenita nie je o tom. Všade sa hovorí, že sme suverený štát. Všade sa, ale ako môžeme byť suverený štát, keď ste všetci zadlžení? Ako môžeme byť suverený štát, keď... Platíme dane. Suverén nikdy neplatí dane a nikdy nie je zadlžený. Preto treba o tom porozmýšľať, o tejto našej akciovej spoločnosti, o tom všetkom, čo vám prezentujeme, ako vám to ukazujeme v rozhovoroch, ako vám to ukazujeme v jednotlivých filmoch. A týmto by som veľmi chcel poďakovať, pretože naozaj po... V tom filme, keď sme uverejnili film, že Svetová banka je prázdna a začína, začína nový finančný systém a dokonca Sovietský zväz je obnovený. Tento film mal obrovský úspech a vyše 100 tisíc pozretí, čo bolo fantastické. Ale naraz ako keby sa zláhla zem, ale je to všetko v poriadku, pretože je jasné, že sa to môže zdať utopické. Ale už za chvíľu Zlatáera vám prinesie nové, nové informácie o tom, kedy sa spúšťajú banky, kedy sa spúšťajú ostatné veci. Máme pre vás pripravených obrovské množstvo filmov. asi myslím, že najzaujímavejšie bude to, ako vám zverejníme teraz sakrálne znalosti. Nás to obrovsky fascinuje, pretože chceme vedieť, ako to bolo v minulosti. Prečo sa to vlastne stalo? Prečo sme žili v takej temnote? A to pre vás pripravujeme, tieto filmy, čo sa týka sakrálnych znalostí, ktoré prídu následne. Máme fantastický film pripravený pre vás, čo nám nahovorili herci. Rozhovor so Svárogom. Snažíme sa naozaj celý kolektív robiť také filmy, aby vám aby, aby aby to pohľadilo aj vašu dušu, aby to nebolo iba také nahovorenie nejakých informácií, alebo aby sa to dotkol vašich emócií. Pretože zlatú éru sme založili obyčajní amatéri, ktorí sme vás chceli všetkých informovať o tom, ako to vlastne je, pretože sme si vedeli poskladať tieto informácie. Nikto nás neplatí, ani nedostávame žiadne výplaty, ani pre nikoho nerobíme. Jednoducho robíme to podľa nášho svedomia. A preto by som chcel týmto poďakovať všetkému, celému nášmu týmu, ktorý je Norbertovi so ženou, ktorý prekladá od rána do večera, len aby ste mali všetky rezolúcie, aby ste mali všetky dokumenty, aby sme spoločne dali uh, dokopy všetky informácie. Veľmi by som chcel poďakovať Adrianke, mojej partnerke, uh, ktorá robí pre vás uh, všetky obrázky a uh, nové príspevky, ktorými sa aj ona rozvíja a neustále kráča, kráča, ďalej po ceste. Ďalej aj Martinovi, ktorý nám robí preklady. A nech sme zabudnú na slovanské noviny, ktorým veľmi ďakujem za to, že uverejňujú naše filmy a prezdielavajú naše príspevky, aby sme mali čoraz viacej sledovateľov. Je to proste jeden veľký, obrovský tým ľudí, proste nadšencov. Chcem ale aj poďakovať jeho veľčenstvu Aleksandrovi, ktorý nás veľmi prekvapil a včera nám prišiel do mailu príhovor príhovor, v ktorom nám poďakoval za prácu, ktorú robíme pre svet. Za to som veľmi vďačný a veľmi som hrdý, že také, môžeme byť súčasťou takéto obrovské veci. Chcem vám všetkým ešte raz poďakovať, všetkým priaznivcom. Ak chcete vedieť ďalšie informácie, svetlé informácie, ak chcete sa vzdelávať, pretože aj o tom je Zlatá era, pripojte sa na náš Telegramový kanál, na náš YouTube kanál sa pripojte. Budete pritom. Ak nás chcete hejtovať, hejtujte nás. Aj my, máme aj vás Radi. pretože to k tomu patrí a je jasné, že nie všetci máme tieto znalosti. Je jasné, nechávame sa oklamať všeličím, podliehame všelijakým gesaram, nesaram, ale keď príde niečo reálne a je podložené dokumentami, je podložené jasnými faktami, máme pocit, že neveríme chápem absolútne, chápem absolútne všetkých. Chápem absolútne všetky médiá, aj alternatívne médiá, že tomu neveria, ale chcem vás všetkých vyzvať. Poďme spoločne budovať, prestaňme už rozdielovať, prestaňme sa medzi sebou ničiť, pretože ten nepriateľ je iba jeden. Zabíjame brat brata a to nie je proste dobré. Medzi sebou sa hašteríme. poďme sa spojiť, pretože už všetko máme. Tá zlatá éra je tu. My tu svietime. My vám svietime našimi informáciami. Nemôžeme vás prehovárať, ale svietime vám našimi informáciami. Svietime vám na tú cestu, ktorou máte ísť. Viac urobiť pre nikoho nevieme. A verím, že to ešte budeme robiť dlhé roky a budem rád, keď vás všetkých budeme inšpirovať. Chcem vám všetkým ešte raz poďakovať. Sláva rodu!